30. august 2010. Tento dátum sa navždy zapísal čiernymi písmenami do dejín slovenskej kriminalistiky. Marcel, ktorý mal v tom čase 20 rokov, sa ocitol v centre krvavej drámy, ktorú mal na svedomí Ľubomír Harman. Muža s modrými slúchadlami na ušiach so samopalom v ruke, ktorý zbesilo pálil okolo seba v uliciach Devínskej Novej Vsi, má pred očami aj po rokoch. Ja som bol vonku s obsom a išiel som ho zaniesť, keď som došiel domov, tak som začal niečo divné, čo sa deje vonku a nejak mi to nedalo, tak som sa išiel pozrieť na balkón, kde som vlastne zistil, že vonku sa asi strieľa pravdepodobne, nakoľko mi tie zvuky boli známe. A zbadal som kamoša, ktorý vlastne vedel, že sa niečo deje a zbadal som ho vlastne túto, tak som na neho zakričal, že čo sa deje a on mi povedal, že má za barakom vlastne postreleného človeka. Mladík okamžite bežal na pomoc. Straho jeho vlastný život šiel v tej chvíli do úzadia. Strelec stal na ulici medzi bytovkami. Marcel s jeho kamarátom počkali, kým sa otočí a bežali za raneným. Mal asi dve strelné rány, nevedel nič vôbec povedať, tak sme ho akože ukludnili, zabezpečili sme mu, aby vedel, že mu ideme po pomoc a vlastne utekali sme ďalej. Vlastne ten výklenok, kde on ležal, kde sú ešte dneska vidno zaschnuté stopy krvi, lebo tej krvi bolo hodne. Sme vlastne počuli už akože, jak postupne sa prichádzajú húkačky a či už to boli policajti alebo sanitka, to som určite nevedel v tej chvíli, ale každopádne sme videli, kam idú, tak sme vlastne smerovali tam za nimi. Konanie záchranných zložiek ho prekvapilo. Záchranári podľa neho nevedeli, čo si môžu dovoliť a čo majú robiť. Všetci údajne čakali na svojich miestach. Ten sanitár vlastne nevedel, čo si môže dovoliť, čo má robiť, čo nemá robiť, takže v podstate tam sa nič nedialo, oni sa nejak za tým človekom nechystali a pre mňa to bolo také dosť drcujúce, pretože naozaj sa niečo v uliciach deje a všetci stáli a nikto nič nerobil. Nejak som sa bavil s tým sanitárom, tak skrz rameno som zbadal vlastne môjho kamaráta, ktorý tu nedaleko býva, tiež schytal akože guľku náhodne doma na balkone, ako beží proste postrelený v celý krvavý. No a vtedy sa mi kvázi zahmlelo pred očami, možno od strachu alebo od nervov, neviem. Tak som tak schmatol toho sanitára, že proste, že tu umierajú ľudia a že robte niečo. Každopádne nikto nič nerobil. Ty si vtedy pomáhal, ako reagovali ostatní na okolo? Ostatní sa prizerali. Drvivá väčšina ľudí sa proste prizerala a zaujímala sa o to, čo sa deje, kde sa deje a vôbec ich netrapilo, že vonku niekto niekde strieľa a že môžu dostať proste guľku alebo môžu byť zranení alebo niečo. A policajti reagovali ako? Oni sa ich snažili nejako odohnať alebo chrániť? No, policajti tvrdia, že tu boli do 2 minút, čo je pre mňa úplná hlúposť, nakoľko len ja som sa tu s kamarátom prebehával asi 30 minút, takže 2 minúty to určite neboli. Bratislavčan netuší, či išlo v tej chvíli o adrenalín, ale nedokázal nečinne sedieť doma, kam odišiel predýchať, čo sa stalo. Keď sa vrátil von, videl kukláčov. Za nimi bol dav ľudí. To všetko len pár desiatok metrov od miesta, kde napokon posledný krát vydýchol Harman. Ani ľudí neodháňali, ani proste sa nesnažili niekoho dostať do bezpečia, proste iba sa tu prechádzali a kvázi ako keby hľadali druhého strelca, ktorý neexistoval. Bratislavčan si neskôr všimol, že v jednej zo stien, kde stali aj ľudia, je pravdepodobne guľka. Nebol si však istý a keď do miesta zarel kľúčmi, vypadla mu do ruky. Kedy si však uvedomil, čo sa vlastne stalo? Tak to bolo asi až na druhý deň, keď som si to všetko tak zrekapituloval a keď som vlastne zistil, že som nehral tú hru v úvodzovkách a že mi naozaj mohlo ísť o život, ale nakoľko my sme vedeli, kde sa nachádza a dávali sme si v tých stresoch aj pozor, tak sa nám našťastie nič nestalo. Ty si poznal aj tú rodinu, ktorá teda bohužiaľ sa stala obeťou strelca? No,
Poznal som ju ale tak viac menej z videnia. Ono to bolo o tom, že tú rodinu poznal asi každý tunak, a nakoľko oni robili bordel, nehovorím, že dennodenne, ale ten krík a ten neporiadok a to ich správanie bolo akože na takom dennom poriadku. Že proste oni neboli moc prispôsobiví, ale tak zomrieť zo samopalu si nezaslúži asi nikto. A toho samotného strelca? Toho som v živote nevidel v Devinskej. To sa musím priznať, že toho pána som v živote nevidel. Fakt to bolo prvýkrát vtedy a naposledy. Ty si sa nebal v tej chvíli? Myslel si na to, že aké nebezpečenstvo vôbec hrozí tebe? No v tom danom momente absolútne vôbec. Ja som asi v úvodzovkách hral hru proste a neuvedomoval som si, že by mohlo ísť o život aj mne vôbec. Keby sa niečo podobné dialo znovu, tak určite proste znovu zakročím. Ja sa toho proste nebojím. Človek, keď ma skončí, tak skončí vtedy, ale na to ešte nečaká. Ja mám známeho, ktorý je vodár, robí pre poruchovú službu a v minulosti bol tomuto pánovi niečo robiť v domácnosti a v ten deň, keď strieľal, tak oni sa vlastne vracali z obchodu s taškami v rukách domov na Pavla Horova 7, čo je vlastne o bránu vedľa, ako strieľal, a zbadal ich, namieril na nich a proste asi si nejakým pudom sebazáchovy zapamätal toho človeka, že mu pomohol s tou vodou, a proste namieril na nich a poslali ich kade ľahšie, lebo že zastreli a ich tak len pustili tašky a bežali do brany.